Denise Hermanovej Vikovej, keďže beží rýchlejšie zatiaľ, tak by mohla ísť pred nemeckú reprezentantku. A z 30 rokov už je na trati Pavlína Batovská-Fialková, ktorá má na Nové Mesto na Morave veľmi dobré spomienky, najmä na rok 2018, keď tu bola dvakrát na pódiu. A sledujme Pavlínu a jej prvú streľbu. Bohužiaľ, dve trestné kolá, to je veľmi limitujúca záležitosť pre dobrý výsledok. Môže, ale na druhé miesto útočiť priebežne bude po prvej streľbe. Napokon je Hauserová štvrtá. Pred ňou ešte druhá Vírerová a tretia Vitociová, teda talianské duo. Medzi tým Jimová v cieli, ktorá bola strelecky bezchybná, napriek tomu to stačí iba na 8. miesto. Tačizakijovej, Tolmačevovej a Jislovej, to sú pretekárky s nulou na oboch streľbách. Paslerová v cieli, tá mala jednu streleckú chybu a je to pre ňu najlepší výsledok sezóny v šprinte. 13. miesto Paslerovej je vynikajúci výsledok. I keď to nie je ešte konečné, ale minimálne 20-ka by to pre Paslerovú mala byť aj v konečnom účtovaní. Pavlína v cieli. Už teraz je až 25.